To je úplne v ulici. To auto. Rasty, istý. Hr, o? Čo je ako hr? Aha, čítaš to hore? Heroín? Keby tam bolo ešte ičko, vieš? Heroín? Asi nemohli mať, no. A môžem mať podľa mňa, len ono to je asi potom nejaké divné, vieš? To v piči toto, čo nikto nechce hrať teraz už v nedeľu? Ježiš. Chápeš? Ja keď zapnem nahrávanie, niekedy som taký elko. No, to je unlucky. Unlucky, že táto strana bola priamo nevedená. Počkaj, musíme niekoho demotnúť. Ale toho. Vieš čo? Debotníme toho... tú Zoju, či Zaki, či jak sa volá. Neviem, či môžeme my enemy team devotnúť. Čo? Á, dobré. Tak, to ti jebe to, čo bolo práve teraz. Ja neviem, čo sa stalo, ale dobre. Mohol som bežať akože dopredu, ale... Ja to jebem do piče. Nice, konečne si to tam dal. Aha. Čakaj, toto ti púšnem. Ty kokot. Som bohovsky púšal, teda. Chápeš? Jak ma pinčil proste, som nepochopil ani. Aha, on má formulu, ten čau, musíme formulu vybrať. To je taký, takzvaný, taký šuma, taký, takzvaný Schumacher, to je pre nich. No. Snažím sa, ale nejde to s tým. Á, dívaj sa. Skoro. Skoro bolo skoro, že? Skoro, no. Joj, dobre, skoro som tam bol aj. No ale úplne mne, kebyže mi to necháš o milisekundy, tak by som tam mal gola spomínať. Som nevedel. Ale preci ti tej 54 skore a tej 803, ty úplne maničíš v nej. Výšku tam hore, vieš. Videl si to? Jaký safe. Takže som ho úplne posledné sekundy zajebal. GG's. Hej, jak to líbili. Pussies. Úplne. Fakt ho. Koľko, ja sa nedivím tomu. Čo budeme mať teraz? Dúfam, že nejakých plebs. Dúfam, že nám to nedá nejakých turnamentov. Zase turnament, turnament. Ideš pikov, hej. Kokot, ale že turnament Gold Diamondu, piče, to sú nejaký úplný... Poď, poď ma dopredu. Si sám. No úplne, aj sám som dogol. Úplne som ich porobil, že hopa. Nečakali. Že? Nečakali, no. Nečakali na mňa proste z výplatnou páskou, jak se vraví, horstre. Ale tento riadne púšol. Oh no. Save by Legas. Epic save moment. Úplne by som to nazval tak, že save. Priority numero unko. Pokiaľ to bude, že jedna, dva ako predchádzajúce kolo, tak najemne z toho. OK, tak toto bol moc. Česne. Úplne tesné, že? Bolo rád, úplne, jak nemôžeš dať kolo. Priority nula. To taký unlock by som to nazval, taký úplne unlock pre mňa. Bo ešte, že som bol v tej brane, ešte, že. Tak, sir. Nice, konečne. Kokos. Kapieš, oni sú že Diamond 1 a on je Bronze 3, alebo čo to je? Proste ich dávame jak lámky. To je jak možno? No, vôbec nehradia. Oni to hrajú, vieš, to lofi music a toto tam isto hrajú. Úplne. Ježiš, o, kokos, tak toto bolo akože critical skill. A skoro to akože, ja som sa tam zastavil len tak. A neviem.
A dobre, podľa mňa, ne? A to však ako... Nevadí, nevadí. Kokos, tak, takéto pikerské herno duo. Rôzne... Čuť jebe, aké MP. Sme zabili. Ako, to nenaštva niekoho. Bacha, tento to riadne valcuje. Ten NTX, či čo, tej Corsair, či čo to má za značku. Aha. Bacha, tsunami. Dobre, máme víc, idem dopredu, berem boosty. Okej, keby to aspoň niekto pýtol do... Ani až takto dopredu. Úplne, až tak nie. Čo? 36 sekúnd, akože ideme sa baviť, aby to vyhrali. Ježiš, ešte v 30 sekunde zabije posledný gol. Frajer. Že? Zvláštny frajer. Je to proste o tom, ako máš skill v hre. No. Čím viacej hodín, tým lepší si aj. Takže, no a ako, akože ono, akože aj keď sa sústredí dosť na tú hru. Akože celkovo tá hra je... Á, okej. Okay. Vyhadzuje na pinch. 13 sekúnd. Poď. Jesus. Posledná sekunda. Čo ti jebe? Je mohol? Aj tak už prejme. Aj, vlastne, prakticky. Aj, no. Dobre, pane, ďakujem za hru. No a ja. Tak dúfam, že aj pšište dáme, ale aspoň viacerí by sme mohli.